Dúfame, že dnešný deň bude pre vás nezabudnutým zážitkom, ako obrovským, aj iným. Budeme mať príležitosť do Banskej cena myšlienkami známych filozofov, osobností, pomáckého či duchovného života. Dnes sa pokúsime zapáliť vo vašich srdciach plamienok tých najdôležitejších a nenahraditeľných emócií, plamienok lásky, šťastia a porozumenia. Thank you.
príliš vzácna na to, aby sa strácala. Ľúbiť a byť ľúbený je ako cítiť slnko z oboch strán. Láskavosť je viditeľný strom, ktorého neviditeľným koreňom je láska. Preto dáte sebe poklad, ktorý je láska. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Svojim priateľom môžeš prispieť len tým, že im ponecháš ich radosti a rozmnožíš ich šťastie, užívajú sa spolu s nimi. Príjmanie naplňa ruky, dávanie naplňa srdce. Človek nežije iba z lásky, ktorú príjme, ale hlavne z tej, ktorú daruje. Dámy a páni, vážení hostia, privítajme dnešného hostia nášho koncertu, Michaelu Várovi, opernú speváčku štátneho divadla v Košiciach spolu so svojou pani korepetitorkou Irenou Červenákovou. Oh!
Vážení prítomní, nastal čas prehaliť pravú, najdôležitejšiu myšlienku dnešného koncertu. A to je túžba pomôcť na plénu a úžasného človečíkovi Inko Marcinova. Inko navštevuje materskú školu 17. novembra v Sabinove a je zároveň žiakom základnej umeleckej školy, školy Sabinove, kde sa venuje spevu pod vedením magisterky Slávky Kovaličkovej. Podľa slov odborníkov je to malý zázrak pri jeho diagnoze. Ako ste sa určite dočítali z pozvánok na náš koncert, výťažok z tejto akcie bude venovaný práve jemu. Možno spoločne prispieme k naplneniu obrovského sna jeho rodičov, ktorým je rehabilitačný pobyt v Adelie centre Hrvištán. Tento pobyt je prejenka nádeje pre zlepšenie zdravotného stavu a jeho mobility. Dovolte mi preto, vážení prítomní, odozdať Inkovi v tejto chvíli symbolickú malú pozornosť. Finančnú hotovosť budeme odozdávať novičke po koncerte pani Marcinovej a výšku darovanej sumy vás budeme informovať o tejto sume na webovej stránke našej školy, prípadne v ďalšom čísle Slovenských noviniek. A jeho rodičom cestu do rehabilitačného adelicentra, tak sme sa rozhodli osloviť rodičov aj priateľov našej materskej školy, aby im tú cestu skrátili ešte viac. Takže v mene mojom, v mene všetkých rodičov a priateľov našej školy, aj v mene našich detí odovzdávam tento darček. Takže ja Imkovi a rodičom odoznám tento kľúč v júni
pretože si myslím, že si to zaslúžia a potrebujú pomoc. Takže hľadám, to je tá najväčšia pomoc, ktorú môže mesto v tej ťažkej situácii dať. To je ten veľký dar. A ten menší dar, samozrejme, keďže sú Vianoce, tak Inko, dovol, aby som ti v mene nášho kolektívu, Mestského úradu takisto dozdal malý darček, aby si sa potešil kruhu svojich najbližších. Takže veľmi rád ti to odovzdám a rodičom samozrejme aj potom v júni. Prežila tú desnú mladosť,
tak by som poprosil a takisto chcel sa aj veľmi pekne a úprimne poďakovať. Prekrásnu zmenu.